Tekovské múzeum v Leviciach od 3. marca v Dobovskom kaštieli sprístupnilo širokej verejnosti novú interaktívnu výstavu pod názvom Hodnoty – vedecká hračka, ktorej spoluautorom, spoluorganizátorom je občianske združenie Vedecká hračka z Banskej Bystrice. Slávnostné otvorenie tejto výstavy sa uskutočnilo v koncertnej sieni Tekovského múzea za aktívnej účasti žiakov i pedagógov základnej umeleckej školy. Na tejto novej výstave je samozrejme, že tu vystavené exponáty sú tentokrát určené tak povediac na hranie a oslovia deti od 3 rokov až po dospelých podľa náročnosti hlavolamov. Občianske združenie Vedecká hračka je už známe svojimi interaktívnymi výstavami, ktorých dodnes usporiadalo 242 v 136 mestách a obciach Slovenska. Mladí ľudia sa tak prostredníctvom hier a prezentácií môžu naučiť niečo o fyzikálnych veličinách, hmotnosť, dĺžka, čas, ale taktiež získajú poznatky o hodnotách, ako sú život, človek, zdravie, príroda, viera, sloboda, rodina alebo práca, ktoré sú sprístupnené na pripravených paneloch a o ktorých sa môžu dočítať. Autori výstavy sa netajia cieľom, ktorým je popri hre s vedeckými hračkami a hlavolamami nasmerovať záujem na pozorovanie, experimentovanie a získavanie aj určitých zručností. Mladých návštevníkov výstavy okrem iného zaujmú exponáty zo zahraničia, akými sú guľvočkový časomerač, Eulerov disk s hologramom, Galileo teplomér alebo kaleidoskopy. Celkom je k dispozícii 110 hračiek a hlavolamov z 22 štátov a 7 pôvodných fyzikálnych experimentov na odhad fyzikálnych hodnôt. Autorka výstavy, inžinierka Beata Pôbišová, uvádza, že cieľom výstavy je prispieť ku kultúre hrania u nás a popularizovať hračky ako prostriedky školského a mimoškolského vzdelávania a výchovy. Výstava je prístupná do 3. apríla.